ťažšie mi dopínajú veci. Niekedy nie je to pravidlo, ale mám také veľmi špecifické myslenie. Mali sme na rytmike, teda akože rytmické skúšky, ktoré sú súčasťou prijímacích pohovorov na VŠMU, sme mali vytlieskať svoje meno. Tak každý akože nejakým spôsobom si hľadal nejaký rytmus a vytlieskal svoje meno a ja som si vytlieskal svoje meno, že Robert Jakab. Keby sa na mňa kolegovia, teraz už herci a pedagógovia, ktorí prijímali na VŠMU, vtedy nepozerali špecificky a nedali mi ten čas rozvinúť ten môj talent, tak by som určite nebol tam, kde teraz som. Nie je dôležitý čas, ale kvalita. To znamená, že pri individuálnom prístupe ku každému jednému môžete pri niekom, komu to trvá trošku dlhšie, objaviť naozaj jeho veľký talent. Takže dajte šancu každému jednému. Som Robo Jakab a som nenormálny. Pretože jedna norma pre všetkých nemusí byť vždy fér.